Takže mám tomu rada dať hlavopetu. Bolo by Tak, fajn. áno. Zišli sme sa tu. Ale nie, jak to mám na hlavopetu? Začni. No tak ahojte. Vítam vás u mňa. Ďakujeme. V novom štúdiu. Ale nie, srandujem. Vítam vás na našom podcaste. Novom. Nevolajme to podcast. Volajme to projekt. Dobre, Je to terapia, podľa mňa. Kamarátska terapia, kamarátsky Hej. projekt, áno. Lebo sme hilarious. Moje meno je Rebeka. Čo robím, akú prácu vykonávam, to neviem nejak akože definovať. Sedíš tu. Toto je moja najlepšia kamarátka Natália. Čaute. A tu je Denis. Ahojte. Teší ma. Som kameraman, strihač, pracujem v Jojke ako uputavkár a to je asi všetko také zaujímavé. Ty si jediný z nás, kto má normálne povolanie. Takže ty máš aké povolanie? Či to nechceš radšej Online povedať? marketing. Prečo? Musí myslieť, že sa točím okolo tých, že moje prestaň. Však práve o tom išlo, ale... Influencer. Ďakujem, Denisovi meškáme pol hodinu. 3/4. Klasika, nič nové. Chcela som vám ukázať tie témy, ale ty si ma poslal do riti. Môžete si vybrať z dvoch, dobre? Dobre, Alebo z troch. tak začni. No, nejako. prvá je, že he is a 10, but, vieš, že je 10, ale. Druhá je, počkaj. Konečne koniec? No, potom tam máš kontroverzné názory na vzťah. Čo ste si mali povedať predtým, ako si sa dali dokopy? Fúha, podľa mňa tú druhú. Konečne koniec? Asi. No, dajme to. Konečne koniec. Keď som si otvorila random dievču na Instagrame, pozrela story a ona bola u neho doma. Samozrejme, že som nič nevedela, len nejak vnútorný pocit, že kuchni si jej story. Poznáš ten pocit? More to šimri, vieš, že... Že zrazu, že ja viem, kto to je, otvoríš jej profil, diga ona. Po asi 2 týždňoch sme sa nevideli. Mi Fizli oznámili, že ho zobrali. Vtedy to pre mňa bolo tragické, teraz je to dobre tak, jak to je. Takže je preč. Áno. A ona si užíva život. Čo chce. Dobre. Dával na mňa, že ho podvádzam a on ma podvádzal 3 roky. Podľa seba súdim teba. Presne, more. Nezažil Prišiel som. na Zažil peniaz. som to. Tak nezažil, či zažil? Zažil. Ale nie 3 roky. Bolo to kratšie. Ale Pol aká roka. musíš byť slepá, keď to 3 roky nevidíš? Počuješ, sú chlapi, ktorí to dokážu. Ale jak to stíha? Prečo len chlapi? Podľa mňa sú to aj ženy. Ale toto písala žena. Ale podľa mňa ženy sú v tomto vychcanejšie než muži. Podľa mňa určite. Sme, Rebeka, sme a ty to dobre vieš. Na mňa sa nepozeraj. Halo. Ja neviem, o čom hovoríš. Ani ja. To chce stihne všetko však. A ešte najlepšie, keď ten kokot sa vráti domov a on nevymáša ani konverzáciu. Wow! Oh. Vieš, že nám moja páči. Ja mne sa to tiež stalo. Ale vieš ako? Že ja som sa ráno zobudil, že idem si pozrieť film na notebooku, otvorím notebook a tam otvorený Facebook, hej. Ale to je základná chyba školácka. Halo. To bolo, že úplne, že pozor. Normálne otvoríš ráno, že vieš, rozospatá si všetko. A otvoríš si notebook, že chce si pozrieť fakt, že nejaký film, týka tam otvorený. A to Facebook. akože nad čím rozmýšľala, keď to rozpravila? Vieš, že... No podľa mňa nečakala, že ja si chcem pozrieť film. A čo ten notebook bol? Čo, more? Zakľúčovaný na zámok? Dobrá. Práve, že nebol. Pozor, toto je inak veľká halu, že ten notebook zakódovaný nebol. My sme mali prístup obidvaja k nemu, k tomu notebooku. Hneď z rána takto vstať. Lepšia ranná káva, nie? Fú, toto ťa prebere extrémne. Ja som bola tiež jebnutá, lebo som zostala prihlásená na Messengeri u frajera v telefóne. No tak A toto je chytil ho akože inštinkt. Akože ona povie, že extrémne školácka chyba, ona spraví to isté, ale ešte Ale povie počuj, čo. som sa odtiaľ odhlásila, lenže ja som tam mala uložené heslo, čo ja som nedomyslela. A jeho chytil inštinkt, lebo ja že láska, neideš večer na ryby, chod na ryby večer. Prečo ma posiela na ryby? No a našiel konverzáciu, ktorú nemusel nájsť. Ďalšia Takže školácka chyba. stalo sa, áno. Keď si moc iniciatívna, že choď, rob, prečo... No do piče, už proste, áno. Áno. Našťastie takéto školácké chyby nerobím, lebo nerobím tieto veci. Raz sa mi stalo, ale to nebolo, nemôžem povedať, že to bolo, že som... Nebolo to, že podvádzanie, proste písal som s kolegom. Nebolo to ani nič, žiadne narážky na niečo, vieš, proste úplne klasická konverzácia. Len si náhodou na ňo padlo. Nie! No počúvajte, rozbil sa mi telefón a bývalý mi povedal, však tu máš moje krstné, nie telefón, zatiaľ kým ti ho opravia. To boli 3 dní. A samozrejme, že mi nenapadlo, vieš, vymazať si. Jedného dňa, ja som bola doma na Slovensku, hej, a jedného dňa furt moje správy boli prečítané. A nechápala som, že ak je to možné, nie? Že proste, kto mi tam chodí? A ten hajzel, že on hajzel, nie? Celú dobu mal
ten druhý telefón so sebou v robote všade a kontroloval, kto mi kedy píše, jak mi píše a čo. Ale akože nebolo tam nič. Fakt som nič tedy nerobila. Vtedy nie a potom? Ani Predtým? potom. Nie, ani vôbec. A počas nie. toho? Nie, ale vôbec, nie. áno. Určite nie. Ja som monogamná. Hej. Konečne koniec, keď sa so mnou rozišiel na Vianoce, že lebo si ďaleko a pritom on najviac tlačil, aby sme spolu chodili. Nemal peniaze na darčeky. 100%. Ale to je taký deal, nevieš, čo na 100%. Vianoce dá jej rozchod. Alebo si chcel kúpiť niečo on. A sa o to veľa peniazí. Nie, počuješ, ale to sa veľakrát stane, že keď napríklad máš niekoho, kto ťa moc motá, vieš, jak rýchlo to príde, tak rýchlo to odíde. Vieš, čo myslím? To poznám, to tak funguje. Nestalo väčšinou. sa to tak dávno? Tebe? Tebe? Ale mne tiež vlastne. Vieš, takže ja sa nečudujem, že sa rozmyslel, lebo vlastne aj teraz je tu Vianoce. Ups. Tak to je najhoršie Vianočné obdobie. darčeky. Akože milujem Vianoce, ale nelúbim toto naháňanie sa okolo Vianoc, že rýchlo darčeky a čo ja viem, čo to je. A najhoršie je, keď máš niekoho nového a idú Vianoce. Alebo sa nevieš, čo mu blížia jeho kúpiť. narodeniny. A čo Áno. máš rád? Fuj. Alebo že kúpiš mu to isté, čo už má. A máme tu ďalšie Vianoce. Na Vianoce som ho načapala s druhou. Pekne pobalila veci a poslala za ňou. Ešte, že sa jeho darček za 300 € dal vrátiť. Jo, Doteraz si neviem nájsť plnohodnotný vzťah. Ale tá Takže druhá prekliaté čajka mala Vianoce. win-win. Dostala pod Vianočný stromček chlapa s vecami. A jak vie, či to je win-win. Čakaj, to koko To totálne. bola ironia. Dobre. sa zlakla. Ale to je super, lebo ja teraz tento rok toto riešiť nemusím. Takže Ani ja jeden som z nás, OK. chvala Bohu. Inak Dobre, to mám je na vás sranda. otázku. Kúpime si navzájom darčeky, či ako? My si kúpame navzájom darčeky. Však My keď sme nemáme... si darček jedna pre druhu. Ale tak Prečo mám vieš, darček? keď nemáme nikoho, akože... Chcel by som dostať darček, len tak medzi rečou. Že keby ste mi náhodou kupovali darček na Vianoce, tak som okno, tak som sedadlo pri okne, dobre? Business trade. Nemáte náhodou takže- niekto navyše. Dobre, takže darček nič. Okay. Ale nie, však si povedz, čo chceš. Nie, dobre, v pohode. Pokračuj. Rebeka 24. s mášlom na hlave. Denis, tak som tu. Rebeka, prosím ťa, zatvorí zvonka. Po 8 rokoch mi napísal správu na Messengeri. Odtedy som ho nevidela, je to už pár rokov. Akože čo s ňou Akože robil počkaj. 8 rokov? Teraz nechápem Čo ona toto. s ním robila 8 rokov. S kokotom, čo sa s tebou není schopný rozísť normálne. Po 8 rokoch. Čo keď bol basy? Akože po 8 rokoch sa s ním... Áno. Áno, sa s ňou Aha. rozišiel cez správu. Aha. No toto je inak pekná halúz, lebo toto ja neľúbim veľmi. Ale počkaj, ako to spravil? Keď 8 rokov boli spolu, tak spolu žili. Tak On asi si kedy zbalil stihol saky paky zbaliť. ráno, o 8 zbalil saky paky, 8:05 už mal ono SMS-ku 8-10 napísano. odoslané, no. To je jak s tým príbehom. Letenka kúpená. To je jak s tým čau. príbehom, že tatko si išiel kúpiť cigarety a už 15 rokov není. Takže týpek sa zachoval asi nejak podobne, nie? Ale to Teda už... ráno odišiel a už sa nevrátil. To je Ale to už smutné. musí byť aké zbabelé, nie? Ale akože dobre, aj ja by som to veľakrát chcela urobiť. Vieš, že napíšeme SMS-ku, dovi. Ale vieš čo, ja poznám osobu, ktorá, že žena odišla že do obchodu a nechala doma 4 deti samé. Malé deti. Už sa nevrátila. Čak, ale nedefinovala, do ktorého obchodu ide. Však áno. Predala seba. Tak som to zrovna nemyslel, Na hraniciach. ale môže byť. Prvý kamionista, ahoj, čau. Lebo akože veľakrát, vieš, ide hlavne o to, že keď sa chceš s niekým rozísť a ty to fakt už necítiš, tak proste presne vieš, čo ťa čaká. Ty prehováračky, a skúsme to, a ešte toto, a ešte, ježišmaria, počkaj, a nie, psie oči. A fakt radšej by som niekedy napísala SMS-ku, že Tak ale daj si námahu, nechaj mu list na stole. to je akože lepšie ako SMS-ka, nie? Lebo som to písala ručne. Napríklad. 2 prsty robia viac ako jedna ruka. Dala si viacej námahy. Áno, dala si námahu. Toto trvá To je dlhšie romantický ako toto. rozchod. Začal si s mojou kamarátkou, s ktorou je dodnes. Toto som zažila. Po každej hádke idem s chalanmi na pivo. Už som presne vedela, kde. Kam ideš? S chalanmi na pivo. Kde si? V krčmarni. Tu sedím. Kde si? Za najlepšou kamarátkou sa chodili plakávať. A ona mala popri tom gule chodiť za mnou, že to zachránite, to bude v poriadku. Fuj. Vieš, čo by som nespravila? Mne sa Podobne to dopadlo. Podobné sa mi stalo, ale akože nie úplne, že takto, ale my sme chodili všetci traja von. Počuješ, jak to povedal Smart. Keby ju stretnem, tak je normálne, že najbem. Áno, Ju dám do klinču a normálne ju vyhlavičkujem na áro. úplne. Presne. Fuj. Takú kamarát. Akože... Ale áno, toto je inak pekná halúz, lebo ja som to tiež zažil. To bolo ako, že my sme všetci traja spolu chodili von. A ona sa ondila počas
Áno, počas mňa s ním a my sme všetci teraz spolu chodili von, ako keby sa nič nedialo. Takže teoreticky ste poskávali aj vy dvaja chlapci, lebo ona Fuj, tie baktérie To je pekne nechutné. nosila na teba. Valentín je zákerný dátum. Je. Lebo vždy na ňo zabudnem. Na výročia, narodeniny, meniny. Narodeniny nie, ale výročie. Zabúdaš na výročie? Nie vždy. Ja som dostala podvod minulý rok na výročie. Mňam. Že? Podvod, akože aký podvod? No normálne, nové baktérie doniesol domov. A išiel vymeniť gumy. Dobre. A došiel domov. Akože gumy išiel. Nie také gumy, ale gumy na aute, vieš. Dobre. A ešte došiel po 3 dňoch domov, ešte moja mama tam vtedy bola. A ona, že vy čo sa objímate, aký by ste sa 4 roky nevideli? Opa, asi vieme. Lebo výčitky svedomí, vieš. A to bola presná situácia, že zabudlo vyhľadať konverzáciu a sme doma. už sme není doma. Už nie. Sme každý doma. Už sme každý doma. Seba doma. Vyhodil ma za prítomnosti mamičky a potom som časom zistila, že so svojou bývalou to vlastne ani nikdy neukončil. Takže na 2 strany? Jo. By ma zaujímalo, že ako dlho. Ale jeden chlap je veľa. Jedna žena je veľa. Jak to dokážeš proste 2 životy žiť? Poznám ľudí, ktorí ťahajú 4 životy. Koľko má ich deň hodín? No, podľa mňa jeho má tak 36. To by ma zaujímalo, že ako dlho trval ten vzťah, keď tam bola ešte aj exka. A jak sa to dá vôbec spraviť? Čo, nebývali spolu? Alebo čo? Jak? Chápeš? No, typek buď nechodil do roboty, alebo ja nechápem. Ale mohol chodiť na služobky. Vieš, jednej tvrdil, že ide na služobku, bol lutej a potom si to tak striedal. Už som aj také počula. Že typek celé roky tvrdil, že nie, že v Čechách robí. A kde robil? To si podľa mňa videla rodinné prípady. Rodinné prípady som v živote nekúkala, ale ak to tam je, tak to je dobré. Počuješ, to sú také príbehy, že to nevymyslíš len tak. Fuj. Najhorší rozchod, keď sa rozchádza s mentálne nedozretým 30-ročným deckom, čo má vraj problémy so srdcom, zostávajú mu 3 mesiace jeho malého životku a preto by som mala zostať pri ňom. Toto sa mne raz stalo, počujete? Citové vydieranie, keď už nevie ako On inak. je strašne chorý, musí si zostať, a nič mu nebolo doteraz žije. Citové vydieranie, to je hroza, akože to poznám. A toho sa ja vždycky bojím, preto hovorím veľakrát, najjednoduchšie by to bolo cez SMS-ku, alebo proste zmiznúť. Vieš, vytratiť sa z pozemského povrchu. Rebeka chcela 3 dní dozadu sublimovať, že ona sa vyparí. To by si nemusela hovoriť. Toto asi vystrihneme. Kým som bola v práci, sa vyspal s druhou u nás doma. Fuja, láhnuť do tej istej postele, to je veľmi zlé. Dobre, ale počuješ, jedna vec je, keď niekoho podvedieš neplánovane. Chápeš, jak to myslím? Že, počkaj. Jak to môže byť neplánované? No normálne neplánuješ, to neplánuješ. Ja, že a tie reči, že opil som sa, alkohol, hento tamto, hej. Vyser si oko, po prvé. Dobre. A po druhé, áno. To je tak, keď padneš proste na penis, ktorý práve stojí. Zrovna sme znova tam, že náhodou som padla na neho, lebo som bola trošku opitá a zaplietli sa mi nohy. Nie, ale chápeš, keď bola u neho doma za bieleho dňa, kým ona bola v robote, iba že by robila nočné. Chápeš? To muselo byť naplánované dopredu, že ona tam vtedy príde. Nemuselo. Prečo? Niekto ti random napíše, ahoj, ako sa máš, nič, idem do obchodu. A ty, dobre, tak dojdi ku mne. Čo dojdi na kávu. Prečo ty nemáš tak kamarátov? A nikdy to nie je... Čo? Jakých kamarátov? Že ti napíše, že len tak dojde na kávu. Nie, ty ideš len tak na víno. Nemôže sa to stať? Počkaj, ale ja s mojimi kamarátmi nemám ťuťu muťu. Obrazne povedané. No tak? Iba náhodou na nich padneš. Áno. Nie, ty si veľmi na kamarátov ja nepadám. Na kamarátky? Na to tých mužov na ulici, nie? Ale prestaňte pre Boha. Tak ale v dnešnej dobe nikdy nevieš. No, dobre. To bola posledná na túto tému. Toto, uzavri to ty. No. Ja? No. Ak by ste chceli nejaké ďalšie témy rozoberať s nami, alebo sa chcete podeliť o vaše skúsenosti, alebo čo ste zažili, tak v popise videa dole nájdete link na Rebekin profil, ak to Rebeka zvládne. Ty sa predstavuješ ako kameraman a strihač a ja to mám zvládať. Ale ja som časovo vyťažený. Dobre, ďakujeme, čaute. Takže ďakujeme, že ste nás sledovali a vidíme sa pri ďalšej časti.